Bambo, ty si chcel byť niekedy DJ a mal si sa takto hádzať do publika. Netáraj, že to teraz nevieš. Nie takto, dopredu, dopredu, dopredu. Tak tomu chytí vajca, ale to už nie je jeho problém. Áno. A držíš barvičku. Vodku, vodku, vodku. No, najprv sa ide Bambo napiť. Vieš, ako sa pije po ležiačky? Počkaj, musíme to napraviť, to nemôže byť. Kde mám porovičku? Porovičku. Už sa napil? No fuj, ako hrá formu. To som si o ňom nemyslel. Dobre, takže poprosím, chlapci, a ideme na 3. A ideme do hora. A trošku si ho poháčte, nevie, ako sa nechá vo hviezdách. Poďme na to! Hop, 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 hop! Počkaj. No čo na to povieš? Už aj svadobné šaty? Môže byť? Nie? A počkaj, odkryjeme. Sa ma nepamätá. Ale no. Dobre nám bolo spolu. Ukáž pustu ruku. Na čo si spomínal, ale to nebude ono. Čo mňa už bereš? Ešte tak počkaj, a už bereš, tak toto. Je to tá pravá, alebo nie? Je to ona? To je ona. To je najlepšia. Tak ale už si musíš vybrať, že ktorú berieš. To nie len tak. Áno, správa je za tej istej. Packu podáš pekne, tak. No, výborné. Detičky, očka si zakryté. Ale viete, čo som prekvapený? Dierku na ponožkách nevidím, to znamená, že Bambo zainvestoval. Vidno, že robí vo Švajci. Rok sa vidíme.
ale to ty akože prosím ťa, čo robíš? Tu nesmieš tak. Tu ide o ruku, nie o náramky. No. Nie? Dobre, dobre, takže, ale vieš o tom, že si práve na 10. ruke teraz? No, veď to mi to znamená, že to je Sebastian. Dobre. No, počkaj, zase nechtíky. Mekučka, jemnučka. Drsné, tak tá veľa robí,